Dilong? To není ten františkánsky kňaz? Kňaz v rúchu a na motorke? Nech! A jeho milá je Židovka. Moja milá je Židovka a čaká moje dieťa. Zachránte, prosím, moje dieťa a jeho matku. Jedna legitimácia navyše. Čo je to pre vás? Slovensko sa rúti do záhuby, ja som nesmierne zúfalý. Ak dovolíte, s tým by som úplne nesúhlasil.